policajti došli na nových autách. Mercedes nový a Kodiaq, tá nová. Však aj my sme behli raz s detkom do protismeru, v modre. No fajne. No. Veď aj ona, aj... No to je to nešťastné, že tam je na piču z tej Bukovej, ak sa ide, vieš, do Harmonii ideš, tam ide do Harmonii a z Bukovej tam je na piču cesta, tam sa nevidí, vieš. A tam stačí, keď ideš trošku rýchlejšie, on išiel tiež rýchlejšie a už sa stretli. Na piču, vieš. Áno, tatko. Nič, ideme ešte na políciu a idem pre tú motorku, už mám vozík naložený. Dobre. Ne, nikto tam není, ja som tú mašinu dal dole do toho oného, na tú cestu. Tam dole do toho, tam za tú zástavku, čo je taká cesta, rozumieš? Lebo tam sa nedalo nikto ísť, lebo všetci tam odišli, tam nikto nebol. A chápeš to? Ja som ju tam nechal zatiaľ a uvidíme, no. Ja neviem, kde je ten čurák. Ja neviem. Nej som doma, ja som s vozíkom, ja idem oné z Malinova, teraz som, jak sú oné, také Harley, akurát ho prechádzam a to je všetko. Chápeš? Ale ja už mám Joža mi pomôže. Ja to tam naložíme, vieš. Dobre. Jasné. Tam je motorka, má ošupnutý akurát válec, ona to zobral, že to auto vyzeralo v katastrofálnom stave. No áno, lebo to auto si zdemoloval celé. No tá ľavá strana je celá v píči, kamaráde. To je na totálku to auto. Problém je ten, tatko, že tam bol policaj, chápeš? Oni zavolali policiu a policaj povedal, že ty si vinný. No. Takže to je na piču, lebo tam policia bola. Chápeš? No. Keby to bolo tak, že tam policia nebola, tak je to ináč, ale keď tam policia bola, on povedal ten policaj, že ty si vinný, lebo ty si bol na viniach. Tým pádom sa to, tak je to na piču. No tam bola dopravná policia. No.